Ženská logika. Alebo prečo ženy hovoria nie, keď myslia áno. A pochopenie významu, že ženy sa neobliekajú kvôli mužom, ale kvôli iným ženám. Lebo aby sa mali obliekať kvôli mužom, chodili by stále nahé. V tomto videu ideme pochopiť myslenie žien. A na to treba ísť do biológie a trošku do histórie, pretože ženy sú pochopiteľné, len potrebujete vedieť ako. Veľmi mi otvorila obzor jedna štatistika z minulosti, kedy z výskumu DNA sa ukázalo, že 70% žien sa rozmnožilo a mali aspoň jedného potomka, ale popri tom sa rozmnožilo iba 30% mužov. Tá 70% mužov nezanechalo žiadne potomstvo. A čo to znamená? Tým sa vysvetľuje veľa vecí. Čo nám to hovorí? Že na jedného muža typicky pripadalo viacej ako 2 ženy. Teda boli muži, ktorí mali veľmi veľa žien, ale boli aj muži, ktorí nemali ani jednu ženu a za život si nevrzli. No, smutné, čo? A ktorí muži mali veľa žien? Tí, ktorí boli typicky aj veľmi bohatí a mali kapitál. Napríklad panovníci, šlachtici, ale napríklad aj ktokoľvek, kto mal doslova harem. A v tých príbehoch vidíte, že jeden panovník mohol mať veľmi veľa žien v hareme. Aká bola preto najväčšia investícia ženy? Jej dieťa. Vedela, že sa o ňa potrebuje starať a jej najlepšia možnosť bola tá, že si zoberie nejakého bohatého človeka a bude zabezpečená do konca života. Tá najhoršia bude mať náhodný sex alebo sex proti svojej vôli, muž žiadny schopný nebude a bude na výchovu dieťaťa sama, bez peňazí, bez prostriedkov. A preto ženy vymysleli 2 typy stratégií. Prvé bolo to, ako nájsť alfa samcov. A druhá stratégia, ako odradiť iné ženy. No viete, král môže byť iba jeden potomok kráľa bez ohľadu na to, koľko synov má. A tak zrazu prišli obrovské boje. Môže žena povedať pravdu, že má záujem od toho istého muža, ako je najlepšia kamarátka? Nie, lebo vtedy už neboli najlepšie kamarátky. Čo vtedy vzniklo? Jednoduchšie bolo tej kamarátke klamať, že nie, nemá o neho záujem, a keď sa s ním napríklad mohla vyspať, alebo jednoducho, skrátka, boli spolu častejšie. Tým pádom, ženské klamstvo a tá odpoveď, že keď žena myslí áno a hovorí nie, možno, alebo niekedy skutočne áno, vznikla ako bojový prostriedok proti iným ženám. A mužovi sa vtedy nedalo odvrávať. Muž jednoducho vedel, že je alfa, že má peniaze a on má na výber ženy. Bohatých mužov skrátka bolo málo. Aký to má ale dôsledok pre dnešnú dobu? Naša dnešná doba sa zmenila. Ženy majú v sebe stále tie 2 kopie správania. Získať alfa samca a bojovať klamstvom proti iným ženám. Len sa zmenila doba. Dnes ihrisko, kde ženy bojujú proti iným ženám o mužov, nakoniec zistia, že na tom ihrisku vlastne nie sú žiadni muži. Viete napríklad, ako sa nazýva takéto ihrisko? Móda. A muži, namiesto toho, aby bojovali o ženy, idú tam, kde ženy majú veľmi prístupné. To sú počítačové hry, filmy a porno. Tým pádom, čo sa zrazu udialo? Žena je sama, lebo nestretla toho pravého. Muž je sám, lebo nestretol tú pravú, lebo tí dvaja sa v skutočnosti ani nestretli. A čo z toho vyplýva pre mužov a ženy, ako si aj z partnera? Ženy, nebuďte pyšné a uvedomte si, že dobrého muža skôr nájdete na futbalovom zápase, ako v luxusnom obchode s dámskym oblečením. Pre mužov, nezabudnite, že partnerku nenájdete v online svete. Nájdete ju v tom svete reálnom. Treba chodiť medzi ľudí, aj medzi ženy a byť k nim aj milí. Ďalšia rada pre ženy. Keď sa vám nejaký muž páči, vyjadrite mu váš záujem. Pretože pokiaľ mu nevyjadrite váš záujem, on jednoducho vzdá a pôjde po iných ženách. Dnes je skrátka v online svete ich plno. Muži, nenechajte sa odbiť ženám, ktoré sú ochotní klamať sebe samej a nepovedať v skutočnosti, že sa jej páčite. No, je to smutné, je to veľmi náročné na psychiku, počúva stále veľmi veľa nie od žien. A teraz sa obkľukov vrátime na začiatok. Ženy sa neobliekajú kvôli mužom, ale kvôli iným ženám, pretože aby sa obliekali kvôli mužom, chodili by stále nahé.
A muži by vedeli, že môžu byť ku ním úprimní. A ženy by vedeli, že ku ním tiež môžu byť úprimné. A vlastne všetci by sa mali výrazne lepšie, jednoduchšie a spokojnejšie.